Na stavbe treba myslieť, čo sa týka elektriky, hlavne na klimatizáciu, tepelné čerpadlá, žalúzie, rék, slaboprúdový rozvod, prepínanie, určite nemáš jeden vypínač v celej miestnosti. Určite dátové zásuvky, to si daj. Treba to porovnávať dosť aj s vizualizáciami. Dneska nie je problém získať vizualizáciu, možno aj už aká ti vedia nejaké spraviť. Treba sa na to pozerať z toho hľadiska, že aké to bude potom, keď to bude hotové. Nie, že tam bude nejaká predsadená stena alebo lamely a ty potom tam budeš mať nejaké káble. Počas takejto stavby, ako v takomto stave, my si vieme natiahnuť v podstate aj zvončeky, vieme si natiahnuť kamery, vie si tu natiahnuť alarm a to všetko sú také veci, že pri tejto časti tej stavby áno, zaberiete to možno deň naviac, ale keď si to dorábal, tak tam máš 2 dní a plus ešte musíš mať nejaké bezdrotové alebo proste špekulovať, popovali ťahať kabeláže, že toto je určite ideálny stav na čo najviac vecí si spísať a vymyslieť čo ako chceš.